Čaute ľudia, takže dneska bola som po škole s maminou na nákupoch. Takže dneska si dáme unboxing. Ako prvé mám slis. Potom akože štece, lebo na malovanie štece proste. To je praktická vec. Potom mám zbierku, stále keď mi dosvícajú, tak si kúpim tieto skošiky. Dobre. A potom si kúpila takéto mydlo, to vám potom ukážem. Ja vám to všetko ukážem. Odchlopovač. To je ice roller, proste, že to si môže dať ľada a po tvári si s tým robiť. To mám vykúpila. Potom bublifúk. To je do tejto zbrane. Si nechám tu. Mám tu ešte ventilátor na tvar. Húbky na tvar. Squid Game sušenky. Taký akoby trbletavilný a žuvačku. Za chvíľku vám všetko ukážem, na čo to je, alebo čo to je. Takže ako prvé sú tieto húbky. Počkaj, sa to tvára. Posrám to. No. To sú vlastne Stitch. Nie je jedno, čo sú Stitch. Ale to sú proste húbky na tvár. To som chcela veľmi, lebo som stratila. Tu som mala jednu. Potom tu mám takúto vecičku. No. Mám to. Takže. Tabletavé. Nie, na kamere to nevidno. Ono je to akoby taký slis. Vlastne takto dať. Asi. Aha! Také fialové. Trošku veľa som si toho dala. No, dobre. To zmijem, skoky. Ale budem to využívať. No. Ako druhé, tu mám buba žuvačku. Ktorá sa nedá vytlačiť. Ňam. Dobre. Takže. Slis a Squid Game sušenky si dáme nakoniec. Teraz ma zaujíma tento. Ako to ide? Dám si 4 ruky. Aha, to nedá stlačiť. Alebo, aha! No. Funguje to. Voľa to dobrá. Takže toto je dobrá vec. Potom. Takáto. Je to dobré, je to aj trblitkavé trošku. Nechce sa dať. No. Proste nejaká vodňovka, to si dáme sem. Čo? Stadla. No. Ďalej, čo vám ukazovala tú vec. To je ako na tvár. Ja som to tu vidieť. Aha, dobré. Tak. No. To je vlastne akoby takáto vecička.
tu mám farbu, to dám takto. To takto proste po tvári dávam. A tak. No a ešte toho tu mám veľa, čo mi ukázala. Potom. Čo tu mám nožičky? Ja nemám nožičky. To je jedno. No. Na nuk. Ukážem vám moju zbierku. A tu nie sú. Mali by tam byť, nie sú tam. Proste mám zbierku takýchto oných skúšikov. No. Ďalej som ukazovala už tieto štetečky. Som to trošku dotrhala, ale nevadí. Štetec. Do koša. No. Takýto štetec. Takýto štetec. Proste rôzne druhy štetcov. Som do organizera. No. Potom ten odsklupovač. Nechcem ho rozbalovať, ale vyzerá to nejak proste tak, že niektorí možno vedia, ako to vyzerá. Niektorých to zase zaujíma. To vlastne mám takáto vecička. Keď máš po sebe chopiť, tak sa proste takto odchopíš. Teraz to práve nepotrebujem. Ono je to dobre pre tých, čo majú doma mačku. Lebo ak majú na sebe chopiť, tak sa môžu odchopiť týmto. No. Som ešte neukazovala toto. Je to strašne príjemné. Potom sviečka melón. Dobre to vonia riadne. Potom ten, čo som robila, že ten ventilátor, neviem to otvoriť. A tu sú nožičky, no konečne. Práve keď sa mi to otvorilo. Pokúsim sa to otvoriť. Čakajte chvíľku. Oni mi dali žltý. Nevadí, aj ten je pekný. On tam mal byť šedý. To je jedno. Je to dobré. A nakoniec Squid sušenky a sliz. Sliz ide prvý. Takže tu mám nejaké tie tablietky do slizu. Vrchnák. Nádobka. Aktivátor a lepidlo. A miešťku. No. Ako prvé si dám asi to lepidlo. Asi, ja, to je jedno, nie? Lepidlo. Ide aktivátor. A idem to miešať. Miešam. Vyzerá to dobré. Už tak nie. Fuj. To nie je také dobré, ako to vyzerá. Chvíľku si musí... Počkajte chvíľku, za chvíľu to bude hotové. Dopadlo to zatiaľ nejak takto. Akože lepšie ako predtým. Predtým sa to strašne lepilo. A neviem ako.
Neviem ako vy, ale ja slizy milujem. To je moja obľúbená vec. Idem si to ešte dať do krabičky a trošku zmiešať, ale z toho mám dosť málo. Mám dosť veľa aktivátoru a lepidla. Takže lepidlo, pomenula som, toto je lepidlo. Lepidlo, aktivátor a miešam. Premiešam to a ukážem vám výsledok. Je to super. Je taký satisfying slice. Ešte si idem trošku spraviť, lebo ešte koľko mi ostalo toho. Mám toho dosť, takže aktivátor, lepidlo a miešam. Môžete hlasovať, že aký je podľa vás najlepší tvar v Squid Game sušenkách, v tých sušenkách. Ešte som ich neotvorila, ale za chvíľu ich otvorím. Viete čo? Ja tento slice dorobím a potom posledné to urobím, lebo mám tam veľa aktivátoru. A idem na to, na tie sušenky, ale si pôjdem umyť ruky z toho slizu. Sliz je skoro hotový. Chvíľku, počkajte. Takže už idem tento sliz odložiť. Dám si ho sem do krabičky. Si zatvorím. Idem si umyť ruky. A ideme na tie sušenky. Kde som vám neukazovala ani ten, akoby tu, nie ventilátor, tu zbraň na bubliny, hej. Zbraň na bubliny proste. A tu mám vreckovku. Si teda utrem celé. Premyslím sa na druhú stranu stola, lebo to mám bordel. No. Myslím to sem. Ty skúšam sušenky. Ja si to vybere. Dobre. Tak. Špinavé to je. Za tu mám položenú kolonu špinavé. No, nevadí. Takže otváram to. Oni sú slané, oni nie sú také. Prvý tvar. Pokazilo sa to. To je ostré, to mohlo byť ako ihla.
No. Teraz rycička. Ja sa to zlomilo, vždycky sa to zlomí. Dážnik. Nevral mi, že dám dážnik. Tak som grambla, že dám ani trojuholník. Nie je to dážnik. Aspoň to skúsim. Dážnik mi ide zatiaľ najlepšie. Co pomrvené. Skúšam to lízať ako vo filme. Schválne, či niekto videl Squid Game. Ako film. Celý. Napíšte mi do komentárov. Nepodarila sa ani jedna z balíčkov, takže škoda. Najviac, akože sa mne viac páčilo je toto mydlo a Squid Game sušenky. To je úplne najlepšie asi, čo som si kúpila, podľa mňa. Tak, tešte sa na nové video, ahojte!